Opäť vás počase vítam v najnovšom videovlogu, v ktorom vám predstavím ďalšiu ponuku vozidla na operatívny leasing. Tento raz priamo v novootvorenom Avance centre. Stojí tu Nissan Qashqai po facelifte, ktorý si celkom určite pomohol aj z hľadiska dizajnu, vyzerá oveľa lepšie, aj z hľadiska techniky je celkom určite zaujímavý, ale aj komfortu jazdy a bezpečnostných systémov. K tomu sa veľmi krátko dostaneme. Hneď na úvod chcem povedať, že vzhľadom na východiskovú cenu Nissan Qashqai je zaujímavý aj nízkymi splátkami. Aj po facelifte zostáva zachovaná zaujímavá ponuka motorizácií Nissanu Qashqai. Postavené sú do veľkej miery na 1.3 motor DIGT alebo Digit, ak chcete, v dvoch výkonnostných úrovniach, a to 140 alebo necelých 160 koní. No a v ponuke je aj zaujímavý hybridný sériový pohon s výkonom 190 koní. Zaujímavé je aj to, že kto by chcel, stále je Nissan Qashqai k dispozícii aj s pohonom všetkých kolies. Odlišný dizajn po facelifte dodávajú Nissanu Qashqai prepracované zadné svetlá. A čo zostáva, je objem batožinového priestoru 504 litrov, aj jeho praktická využiteľnosť vďaka dvojitému dnu a možnosť urobiť si na tom dne aj takéto prepážky. Pri otváraní zadných dverí na Nissane Qashqai vždy musím pripomenúť, že sa dokážu otvoriť takmer do ideálneho pravého uhla 90 stupňov a to nie každý ponúka. Na druhej strane, čo sa po facelifte nezmenilo, je celková dĺžka 422 cm a ani samotný rázvor osí kolies sa nemenil 266 cm, takže nejaký priestorový zázrak vyslovene tu nečakajte, ale ako vidieť, za mnou je toho miesta úplne dostatok aj pre mňa, na kolena, aj nohy si mám kde zasunúť a dokonca už tu vzadu cítim veľmi príjemné materiály, takže ani pre zadných pasažierov sa nešetrilo. Veľmi rýchlo sme sa preniesli do interiéru a za jazdy. Nissan Qashqai veľmi príjemný na šoférovanie, už len samotnými materiálmi, ktorých sa dotýka, povedzme ruka vodiča, to sa týka samozrejme v prvom rade volantu, ktorý je naozaj na dotyk veľmi príjemný, z kvalitného materiálu, rovnako sedadla veľmi príjemné, očalovnená stredová konzola, čiže všetko, čoho sa telo vodiča dotýka, je príjemné. Rovnako kulisa, zvuková kulisa v tomto aute je až nečakane tichá. Predsa len, čo si budeme hovoriť, nie sme v triede nejakých veľkých prémiových SUV-čiek, ale napriek tomu aj pri vyšších rýchlostiach, aj pri diaľničných rýchlostiach v Nissane Qashqai je veľmi príjemne ticho. No a čo sa týka tej dynamiky, tak myslím si, že práve tento motor, v ktorom ja sedím, a teda ak chcem byť presný, má 116 kW, teda necelých 160 koní, 158 koní, a automatickú prevodovku. V podstate toto je mnou asi najviac favorizovaná kombinácia aj z hľadiska ceny, aj z hľadiska dynamiky, aj z hľadiska toho, že v podstate s týmto autom sa dá veľmi komfortne jazdiť. Áno, kto má manuál rád, tak ešte stále je v ponuke aj manuál. Dokonca, kto chce takéto auto aj s pohonom všetkých štyroch kolies, stále tu tá možnosť je, ale toto je podľa mňa najvychytenejšia kombinácia, ak teda nechcem siahnuť priamo po špičkovom, sofistikovanom pohone e-Power s tým hybridným sériovým pohonom. Myslím si, že toto je taká klasika svojím spôsobom, ale veľmi vydarená klasika. Z tých technologických detailov je celkom určite zaujímavé, že je tu integrované prostredie Google asistenta, čiže aj Google mapy, na ktoré sme zvyknutí, a tým pádom celé auto sa správa trošku ako taký mobilný telefón a nie je už nevyhnutné si ho pripájať, teda auto k mobilnému telefónu, či už cez Android Auto alebo Apple CarPlay, aj keď sa to samozrejme stále dá, ak niekto preferuje napríklad navigáciu Waze, ale určite veľmi šikovný, rýchly spôsob zobrazovania a zároveň služby, ktoré prináša prostredie Google. No a prečo ja tak vysoko hodnotím Qashqai a úprimne každému, kto hľadá auto v tejto triede, ho odporúčam a dávam do pozornosti. Jednak teraz a najmä po facelifte vyzerá skutočne veľmi pekne. A to nie len zvonka, ale aj v interiéri mám taký hodnotnejší pocit. Navyše interiér je stále veľmi priestranný na túto triedu, či už na predných sedadlách najmä, a teda aj v batožinovom priestore. Je tu vysoká miera bezpečnostných systémov, našťastie mnohé z nich sa dajú povypínať. A v neposlednom rade podvozok, ktorý je veľmi kvalitný, veľmi tichý tiež, robustný a zvláda kolesa 18, 19, ak chcete aj 20 palcov.
Qashqai ako aj ďalšie vozidlá sú dostupné na testovacie jazdy v novom Ayvens centre. Medzi nimi nájdete bohato vybavené modely s výhodnou splátkou, dostupné i hneď. Ayvens Drive, to je operatívny leasing pre všetkých. Nevlastnite, jazdite.